som si vždy o vás myslela, že nie ste úplne normálni. Ale teraz mám chuť zavolať záchranku. Nech si po vás prídu aj so zvieracou kazajkou. Prečo? To sú normálne požiadavky spísané štrajkovým výborom policajného zboru v Krivom. Za každou z tých požiadavek si tvrdo stojíme. Helikopter? Uh-huh. Naozaj? Uh-huh. Ponorka? Tak ale poliaci majú helikopteru, nie jednu, štyri, chceme aj my. Toto je zoznam, ako keby ho vymýšľalo nejaké 10-ročné decko, čo má nad posteľou plagát Spidermana. Každý z tých bodov sme prerokovali, odsúhlasili a stojíme si za ním. No tak inak štrajk neskončí. Radar? No. A lídar? No. Sú veľmi účinné veci. Potrebujeme mapovať objekty z blízka aj z diaľky. Vy neviete zmapovať ani ten váš malý lesík, kde vám pašujú pod nosom v jednom kuse. A prečo? Lebo nemáme radar a lídar. Ja sa z vás bláznim. Ja sa z vás zbláznim, Boban. Laserové zameriavače na pušky? No. To je vám na čo, prosím vás? Na čo? Uľahčuje to streľbu na krátku vzdialenosť. To by ste mohli vedieť, lebo čo? Ja viem, na čo to je. Tak potom čo sa... To je absurdné. Nič z toho nedostanete. Nič. Ja, dobré, tak štrajk pokračuje. Boban, čo som vám urobila? Prosím vás, čo som vám ja urobila, že sa ku mne takto správate? Čo som vám urobil? Okrem toho, že nás vykoristujete a že ste nám zobrali príplatky? Preklínam deň, keď som prišla do Krivého. Viete, toto by sme mohli povedať aj my, ale my sa snažíme byť slušní a snažíme sa o normálny dohovor. Vy nie ste kompletne normálni! Vy ste šialení!